Deň dobrý, ja som mám dilemu ako neviem, akým štýlom sa mám vrátiť na internet po tom, čo som predvedla na tomto TikToku pred 5 dňami. Neviem, ako mám dojsť, že akože čo sa mám tváriť, že nič sa nestalo. Možno tu mám veľa nových ľudí kvôli tomu, že som si získala vaše sympatie, lebo nemáme radi tých istých ľudí a ja si toto naozaj kurva myslím, počúvaj. Ja sa vám predstavím, pre tých, čo náhodou neviete, moje meno je Nina fucking Janová. To je moje stredné meno, proste to je, tak sa volám. Mám alter ego, volá sa Jana Ninová, mám 23. A račkujem jak skurvisín 23. Gang. Mám spravenú hubu, mám pichnutú bradu, mám spravené dudáše. Call me fake if you want, bitch. Mám spravené nechty, mám spravené myhalnice. Vlasy mám svoje, pozor. Hej, to je všetko. Mám strašne chlpaté ruky, ty piče, nikdy som také nemala, ale mám pocit, že som strašne biela jak stena. A mám také čierne chlpy, keď nejsem opalená, to je strašné. Mám vylezrovanú minžu na maximum. Tam už v živote nič nikdy nevyleze. Je to vybavené. Mala som aj piercingy v dudášoch, ale mám ich čerstvo spravené. Hej, dám si ich naspäť znova, pretože I love that shit. Chodím s Mickey Goldin, prvotriedny hajzel internetu, hej. Hej, možno sa poznáte, no. Hej. Pýtam si strašne veľa peniazí za spolupráce, pretože ja nebudem robiť do seba piču len tak, takže pýtam veľa. Som známa tým, kde začať? Vždy hovorím o sebe furt len dobrom a na všetkých ostatných ninžujem. Keď sa so mnou hádaš a ja som niekedy pre teba niečo spravila alebo ti kúpila, vyjebem ti to do očí. Jak to poviem? Bez kontextu poviem. Proste ty mi začneš nadávať a ja ti poviem, že a keď som ti dala 5000, to si už nepamätám, to ti poviem. Som hrozne precitlivená na ľudí, čo mám rada.